Dúfame, že ste strávili príjemný víkend. Dobrý večer. Novoročné nádeje a predsavzatia občanov Slovenskej republiky. Dobrý večer, vážení televízni diváci. Želám vám príjemný večer pri sledovaní našej relácie. Dobrý večer, želám vám príjemné sledovanie našej relácie. Želáme vám pekný večer. Želáme vám dobrý večer. Želáme vám dobrý večer. Dobrý večer, pripravené sú noviny STV. Pre tragickú haváriu slovenskej vládnej delegácie, pri ktorej zahynuli dvaja ľudia, prerušil premiér Dzurinda oficiálnu návštevu v Juhoslávii. Dobrý večer. Polícia zadržala 3 prokurátorov. Vyšetrovateľ ich obvinil z podplácania a z prijímania úplatku. Dobrý večer, sme radi, že ste si aj dnes našli čas na noviny STV. Vítajte. Je 19:30, sledujete správy slovenskej televízie. Zvýšenie dôchodkov je ohrozené. Prezident vracia zákon do parlamentu. Dobrý večer. Pápež je mŕtvy. Zomrel včera o 21:37. Dobrý
večer, sledujete správy Slovenskej televízie. Pekný večer z nového spravodajského štúdia. Na oslave narodenín člena podsvetia boli aj policajti. Už prišli o prácu. Dobrý večer vám želáme z Mlynskej doliny. Začínajú sa správy STV. Ilian Turský končí vo funkcii. Nový minister už nebude z SNS. Koalícia a dôchodkové správcovské Jó estét kívánok, kedves nézőink! Híreink elején címmondatokat a tartalomból. Primár z onkologického ústavu sa priznal, že zobral úplatok. V niektorých školách sa dnes 3 hodiny neučilo. Viac povieme v správach RTVS. Dobrý večer. Odborári a stavovské organizácie sa zhodli, že nesúhlasia s budúcoročným zvýšením platov učiteľov o necelé percento. Jó napot kívánok, mai témáinkból röviden. Infikovaných je priveľa. Je treba niečo robiť. Aj to je odkaz dnešného dňa. Všetko dôležité nájdete v správach RTVS. Želáme dobrý večer. Narastol počet úmrtí. Nové opatrenia majú podľa ministra zdravotníctva zmysel najmä pre ochranu starších ľudí. Dnes ako prvý údaj počet fatálnych prípadov. Jó reggelt kívánok! Následky po lavíne vody a blata v Belianských Tatrách. Začneme tam, ale venujeme sa aj ďalším udalostiam. Vitajte. Dve obete a zničená Monková dolina. Poživila je v oblasti mimoriadna situácia. Zosúh svahu a následná lavína z bahna a zo skál v Monkovej doline v Jó reggelt kívánok!